No poďme. Ó, lacikám. Lacikám. Siastok, šrácok. Lacikám. Čo ja nemám vlastne one? Čo má za... On a round like that, from no, certain distances, no, you may require 3 headshots of the Glock to find a kill. 3 headshots? Anyway, and... Na čo rozprávajú také, že... A vlastne to je dobré. Alebo tak kto aj tak... si to rád vypočuje. No poď, Gvardo. No ukážte, čo je vo vás. Ukážte mi silu. Silu vašho... vašho srdca pre túto hru. Kenies G2 Esports. Versus Navi na tu zvinčere. Kto z nich bude dneska víťazom, sa dozvieme presne v tejto mape. Pretože obidva týmy... sa na každom takomto majori ukazujú s neskutočne vysokou formou. Ako môžeme teraz vidieť Simpleho, ktorý Simple niekedy patril medzi najlepších hráčov sveta a stále patrí medzi najlepších hráčov sveta a momentálne zomiera. A tak som lepší. A tu nám máme veľmi mladého hráča, volá sa že NBK alebo Nathan Schmidt, pochádza z Belgicka. A Denisovi ďakujem za 100 bitov. Díky bro, díky. A tohto malého chlapca som spoznal ešte keď som hral Sorsko pred 4 rokmi alebo pred 5. Keď hral za tým Very Games, vtedy už veľmi úspešný tým. A dával bomby, ale teraz nejak zabudol dať. Teraz nejak zabudol. No ale poďme do ďalšieho kola a na tú zvinčere vyhrávajú 3-0. Potrebujeme tu nejaký tlesk, tlesk. A potrebujeme tu nejakú podporu pre tieto dva veľmi kvalitné celky. Veľmi veľa ľudí očakáva, ako zahra Kenies na tomto majori, lebo veľmi všetci dobre vieme, že na minulom majori veľmi nerozdával, nebol vo forme, nedarilo sa mu, ale tento major bude fakt pre neho ten kúzelný a fakt tu teraz to proste rozbije. Momentálne má fragov neskutočných 0. Tak ako ďalší dvaja jeho spoluhráči a tým sú Body a NBK. Kdežto už Simple za tým Navi podáva neskutočne kvalitné výsledky, aspoň do toho Eka. Ale NBK sa tu teraz odtrhol z reťaze a zajebal neskutočnú bombu. Tak by som asi nemal rozprávať, pri komentovaní. NBK sa odtrhol z tej reťaze a myslí si o sebe teraz, že už je šéf a teraz už môže otvárať všetko. Ale pozor na to, netreba začať podceňovať. Ojojoj, to bola skoro hlava. A Simple teraz by mal mať presný, presný a očakávaný frak. Respektíve refrak na NBK, ktorý poslal Seizedovi, Seizedovi hlavu. Pokračujeme v tejto sajonáre, či saronáde, či jak sa to povie. Simple teraz tuší, že idú na Bčku a už dáva informácie, že Ačko je čisté a teraz má troch hráčov dozadu, ale čo sa to deje? Čo sa to deje? Evgenin, či jak sa volá, neviem jak sa volá, prejmenu! Piče, 4 fragy od Simpla, či 5? 5 fragov dal od Simpla, mal by som prestať hajačať, lebo prídu susedia, že či mi to dziga na hlavu. Dal Ace, Simple dal Ace. Nech sa páči. Ace, lelelelelele, bitch. Rado, drž ústa, je to cringe as fuck, však to má byť cringe as fuck. Však preto to je. Chápeš, ľudia sa musia cítiť trápne niekedy, lebo vy teraz vidíte, že ja som trápny, ale mne ja sa cítim úplne mega dobre. O tom to je. Alexander Kostilev, no skoro. Skoro Evgenin, no skoro to isté. Šok sa ale teraz nám ukázal jeho rukavičky. Veľmi pekné rukavičky. A Guardian by mal mať open za 3, 2, 1. Pel, krivý. Krivý si ty, nedávajte mu vipo už nikdy do ruky. Nikdy už mu nedávajte vipo do ruky. Toto mal byť frak. Knies má vipko. Keď bude dávať fragy, tak uvidíme ich. Ale Šok má pekné rukavičky. Také elegantné vyzerajú byť. Kenies, uvidíme, že či dokáže teraz dávať neskutočné bomby, fragy. Či dokáže odzumovať toho hráča a ten plant flashuje si to. Ale Simple stále na tej jednej pozičke, proste stále na tých toaletách, stále čaká na ten... A myslím si, že za chvíľku to pôjde piknúť a je... Tak toto flashlo to ako Keniesa. Flashlo ho to. Veľmi pekný flash inak. Majú open a Kenny sa to bude veľmi mrzieť, keď teraz prehrá to vipko.
Ojojoj, šok, ďalší frak. Dokonca si úplne dala ani jeden, nie dubom. Ale Flamey teraz prekvapil z pozičky. Prekvapil ešte a ďalšiu. Traja sa mu tam postavili. Edward, ty si aký dobrý. A normálne Kenies, budáš Kenies alebo... Bell. 1 vs 1, Kenies assist. Môžem povedať, že je 95% šanca, že toto kolo vyhraje Syst. Lebo Syst má 100 HP, má neskutočne dobrú pozičku a Kenny je v piči, lebo nevie skáďa, môže prísť posledný hráč. Čus, 3, 2, 1. Je tam tých 5%, ale... Rip predpoveď, však hovorím, že tam je tých 5%. Ale však hej, no. Keď napríklad otváraš krabičky, máš tam 0,1% pravdepodobno, že ti padne. Nakoniec k tomu Keniesovi toto vypo normálne vyhralo kolo, chápeš? Slabko. Rolo da beast, ale prestaň. Aj, a čo som sa? Jak taký starý alkoholik. Veľmi pekné kolo, veľmi pekné. To čo nám, čo však, ja chcem vidieť ostatných, ja chcem nic vidieť, len Keniesa. Však, ale jak mám teraz, čo mám robiť? Aha. Shox už tam ide druhýkrát. To čo sa tam zasekol bradou, alebo jak? Si videli, jak tam chvíľu bol tam proste hore? Vutiky, vutky, futky, vut. To čo bolo? To jak je bolo možné ako? NBK ide pomaly dopredu. Pomaly blokuje, vyskočil. Ty kokos, takéto dve hečka dostali. A NBK teraz sa bude snažiť urobiť nejaký fake. Nakoniec pôjdu Ačko, podľa mňa. Pôjdu splitovať Ačko. Opäť to isté, čo sme videli minulé kolo, nejaký ten A-simple opäť na jeho simple pozičke. Čiže keď sa už od zajtra bude hovoriť treba, že ja budem na simplovi, na toaletách, tak vieme, že kde bude asi čo kryť. Oni sú si vedomí toho, že kde je simple, simple ide dozad. Veľmi pekný frak a zo zadu z boku, to mohol počuť inak, že je v hajzloch. 4 vs 4 situáčka. Už sú dvaja na Ačku, už to sťahujú, dva jedú cez long, jeden ide cez mid, jajujiki, no to bude teda veľmi, veľmi, veľmi ťažké. Ešte s Galilom. Galil, to keď začneš full auti, to strieľa do Krista diabla. To fakt to je... Hečko si dostal. No NBK, ukáž, čo si sa naučil za tie rôčky hrania. Viete, ako on bol malý chlapec, keď ja som ho videl proste hrať? On má teraz neviem koľko rokov, 21. A ja som ho videl pred 5 rokmi proste hrať goučko. Teda nie goučko, Sorsko ešte len. Viete, on bol taký malý proste, taká ofinka, bel. To ako celkom pekný gus si myslím, ne? Počuli ho, že je s autom. Asist dostal na písk. Nedostal. NBK minus, Vody minus, Apex minus, Shox versus Syst, Flamey, Guardian, Bell. Čau. Pekne, Laci. Pekne. 5-1 pre Navi. Shox má 25 už. Ale ja som sa nepýtal na Shoxa, na NBK ja som sa pýtal. Ja už teraz pod oknom, keď komentujem zápas, prídem ti tam, vyriešim si to s tebou, budeš smutný celý život už. Rado, tipni si koniec zápasu, 16-6 pre Navi. Pam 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 parararam, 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 pam pam parararam, parararam, parararam. Čau. No poď Guardo, ukáž čo je v tebe. Ukáž tú silu. Výborne, prvý frag od Guarda. A pokračuje sa ďalej a Guardo má ďalej. To čo sa tam zasekávajú oni, čo majú s bradami? Je tam stále na tom aute a mal by dostať hečko jedno. Hečko druhé do plentu, majú malo HP všetci už. Ale majú plentu tú bombu. Kenies je 30. Body má málo, výborne, body je mŕtvý. Ešte Ašox, posledný hráč. Ukáž sa Ašox.
výborne. Shox, aim nemáš, nevadí. Viac deadmatchu by ti po... Ale veľmi zle je, že nezabijú ani jedného CTčkara. Pri plente bomby, to je veľmi zle. Veľmi celé zle to je. 6-1 pre Navi. Navi sú nadúpaní v tomto meči. Kúkaj aj na Guardoša. Keď bude dať fragy, to automaticky proste dá tú tyvičku na Guarda. Koho máš cross a skade? Viem, vravel si to na streame, ale plus. Mám krystalov config. Majú teraz digli ľudia, teky nejaké 5250-ky, tam vidím jedného Glocka, Kenny S má Glocka. To čo chce s Glockom urobiť, to si pozriem. Idem sa pozrieť, čo s Glockom urobí Kenny S. No, poďme. Kenny S buď šetrí na nejaké, na čo šetrí Kenny S? 2-7 na VIPko, no. Molím hodiť 5250-ku. No, to ste si zahrali. Ale Edward pekne. Edward pekne môže dať ešte, že vydaš. Ace? Dal Ace? Dal Ace, či nie? Maskiny do červena, to je môj človek. 4 dal. Červená je inak príťažlivá farba, popravde. Červená je príťažlivá, no. 80% hráčov zabil. Tak to v tom prípade to je škoda. Pošku zľava ti pôjde. Ojojoj, ale dostal presne diery tento typeneček, len dobre, že uhol sa. Guardo vlastne dostal diery. Simple je mrtvý. Simple stále tá istá jedna pozička, ľudia, bez flashov, bez pomáhania z plantu, nič. Absolútne tá istá jedna pozícia normálne. Zase je tu v tých hajzloch, na blízko. Už by som si normálne tam na ňo počkal, už by som si na ňo čakal, keby mi tam vyšiel. No maj čupnú na tie schody, spodlezu, to nerašuje nikto za CTčka. A bel, a zabije tam ešte ďalšieho. Čo sú hlupí tí G2, či čo sú oni? A ešte aj toho zabije, čo mu tam na vlku ja... Chápeš? Chápeš to? Ľudia, no maj 8. kolo tam je. Aj prvé pištorkové som nevidel, ale typujem, že tam bol Simple. Hlava. 8-1. 8-1. Na tú zvinčere, ide im to. Počkajte, zapozeral som sa, teraz treba ticho trošku. Inak ľudia, keď sa takto človek zapozerá niekedy, tak sa dokáže dostať do absolútnej autohypnozy. No? Lebo si sústredili na jeden objekt proste vo svete. Áno, že OK, počkáme. A keď si sústredili na jeden objekt v tom svete a potom sa vám stalo napríklad, že ste pozerali do jedného bodu a zrazu sa vám začalo strácať okolie okolo toho jedného bodu. Znamená, že ste pozerali trebárs na jednu bodku na stene a zrazu ste nevideli okolie tej steny, iba tú bodku. Tak vtedy sa dá proste dostať do úplne proste do hlbokej takej hypnózy. Viete, aké to je takedy dobré? A to nielen vtedy, to sa dá dostať aj bez toho, no len chápeš, že sa viacej musíš sústrediť. Lava, flamey, poď majú eko, poď flamey. Kokos, ale ten flamey je dobrý hráč. Ale majú plant, 3 versus 2, no bude to ťažké. Guardo s VIPom, minus, pekný Guardo. No aj ty si minus Edward. To je jak taký kocúr, ja by som dal kocúrovi meno Edward napríklad. Fúúú, tak to mohol trafiť ako. Škoda, ale pekne. Rado, keď netrafíš s typom, tak čo môj? Čo môj, čo by si chcel, keby som ja netrafil s typom? Tak by som netrafil s typom. Ale skončí to 6-6. Ja keď poviem na začiatku zápasu proste úplne vážne, že to skončí 6-6, tak to tak aj skončí.
Pararam, pararam, pararam. To milujem takých ľudí, čo dajú saba len kvôli giveaways. Ako... To mi vôbec nevadí, to je proste je to podpora streamera, chápeš, je to obrovské, len to keď potom ten stream, keď ten sub s tým otravuje, to už je také, veš. Tvoje AVP, no to určite. To chce, ty kokos. Ako nech ide do piče ten CZ? Ako to myslíš, Kengves? Ako to myslíš, povedz. Ja viem, ako to myslíš a viem aj od koho máš ten názor. Len sa ťa pýtam, že prečo. Lebos. Ojojojojoj, simple ace. Druhý ace, to mi ani nehovor. Bam, hlava pekne. Že je slabý? Viem presne, od koho máte ten názor, ľudia. Presne, ty ste také ovce, že až. Ty ste také ovečky. Len už vôbec nemá formu CZ, nemáš vôbec od nikoho názor, vôbec, vôbec. Viete, od koho máte názor? Od Resta máte názor. Som bol u Resta pred 4 dňami a Rest povedal presne to isté. Už nech ten CZ ide do piče, vôbec to nevie hrať. Presne toto povedal Rest, úplne mega. A toto isté povedal aj ten typek, čo teraz prišiel do chatu. A ďalší to isté. CZ ľudia je to hráč, ktorý je napríklad support. A ten support nemusí dávať fragy. Jasné, že musí, ale aj teraz dal dôležitý frag a je to CZ. Je to CZ. Či CZ, či jak sa to hovorí. Dal dôležitý frag, keď dobíjali 2 versus 5. To si nikto nevšimne, len vyberete názory zase nejakých streamerov. Zase proste... Ja Resta mám rád aj všetko, preto som veľmi nechcel povedať najprv jeho meno, ale je to jeho názor, tak prestaňte byť jebnutí a normálne sa začnite uvedomovať, čo rozprávate. A Sist má, prosím pekne, síce má malú fragov, ale vyhrávajú 9-2 a vy si všimnete Sista, či má fragy, či nie. CZ, Sist sa mu hovorí, myslím. Som ho tiež volal CZ. Keď je raz niekto support v týme, absolútne nemusí mať veľa fragov. Keď som hral za Esubu, tak tiež napríklad Benky nemal nejak extra fragy veľa, ale bol taktik líder a dával nám taktiky, ktoré napríklad vyhrávali hru. Ale všetci sa pozerali na tej fragy skurviacké a že tak tento proste, ja neviem, kotví a tak, ale možno, že to bol práve ten hráč, kvôli ktorému sa tá hra vyhrávala. Fakt. Neviete, ako sa morálne napríklad Sist správa v tom týme a možno drží aj tú morálku toho týmu, chápeš? Možno, že tým hráčom dohovára a hovorí, keď je nejaké rozpory tam sú v tom týme, tak možno, že to ukľudní a hraje sa ďalej a preto sú v takej forme, ako sú. Chápeš? A čo je vôbec support? Support je to, že pomáha týmu. Pomáha. Flashe hádže, smoky hádže, je aj eagle. A hráči, ktorí majú fragovať, tak sú hráči, ktorí majú fragovať. A to je Guardo napríklad, to je Simple, ktorý tiež fraguje. Koľko majú fragov? Hej, Simple 21 fragov. Edward taktiež, perfektné fragy, aj Mary, chápeš? Tvoji modi ma šikanujú? Pokračujte v tom modi. Krásna spolupráca, proste všetci úplne perfektne spolupracujú. Vedia, kde pôjdu tí G2, vedia, čo budú robiť. Je tam spolupráca. A dávajú fragy tí, ktorí majú dávať fragy. CZ je brutálny hráč, ale bol prinútený byť Eagle a support. No vidíš, a dokonca to som ani nevedel, že Eagle a support, to som len povedal. Že ak je niekto takýto hráč. Vidíkle je podľa mňa veľmi ťažké, takže už nedáva také fragy.
Tak je to ťažké, pretože ty keď si Eagle a keď rozprávaš proste nejaké taktiky a podobné veci, tak musíš dávať pozor na to, že kde všetci sú, musíš pozerať neskutočne radar, musíš vedieť, kedy sa dá rotovať, kedy jakú taktiku spraviť, kedy hrať default a kedy niečo rushovať. To je, by som povedal normálne, že najlepší hráč toho týmu, pretože vďaka Eagle sa zvykne vyhrávať, vieš. Tak ako pojem ma. Čo? Prečo nefragujú vôbec tej G2-čka? To čo tento Edward teraz dal za hlavy, mi povedzte? Videli ste tie bomby, čo dal Edward? Hantej, hantej. Krásne. Už si pikoval? Jak pikoval? Keď to Simple čistí, kedy má dať fragy? No, to je pravda. Keď som povedal, že je zlý hráč, že za to, že poviem, že nech ide do piče, lebo nemá formu a ty hodnotíš podľa mňa, ako sa im, kedy naposledy vyhrali turnaj? Podľa jednej hry, kde sa im darí, kedy naposledy vyhrali turnaj? Kengvesty, čo si za hlúpeho človeka, lol. Už sa s tebou nebavím, mne to stačilo. Ty si mi teraz všetko povedal, čo ja som potreboval, už o tebe viem všetko. Už si ťa len budem... Ani si ťa nebudem všimať všete. A som rád, že ma budeš sledovať. Ak budeš. Ak nie, čus. Ja som ti povedal, že si nemáš proste brať názor niekoho iného do úst. Lebo si potom vyznieš hlúpo, strašne hlúpo vyznieš, chápeš? Vyznieš ako taká ovečka, normálne baránček s takou vlnou na sebe. A budeš vedieť len mé a bú a neviem, jak tie takéto zvuky vydávajú, chápeš? A tak ťa potom budú považovať ľudia. Keď ti nejaký kamarát v partii proste povie niečo a ty prídeš do školy a to povieš to isté, tak potom budú na teba tak pozerať, že čo? Ty čo rozprávaš? Chápeš? Mé. Či to B robí koza, či ja neviem, ako robí ovca alebo koza, to je jedno, ale robia nejak podobne. Búme! No typová tie týmy, hej, dajú ešte 3 body G2. Oni ešte budú CTčka, takže ešte dajú nejaké 3 bodiky. I feel it coming, baby. Podľa jeho logiky by tam mali hrať iba tí, čo vyhrali turnaj. Hej! Proste tam nemá čo robiť CZ, lebo oni dlho nevyhrali turnaj. Alebo ako náhle, tak kto nemá formu, tak má byť striedaný v tom týme. Tam to není o čom. Som trúlko a pozerám streamy. Ale som trúlko. Daj normál V model? Nedám. Kam to dotiahne podľa teba Fnatici to dotiahli najvyššie ako sa dalo. Oni boli top 1 tým, takže ja si myslím, že to nikde nemusia dotiahovať. Stačí ako ty myslíš v tom turnaji? Môžu kľudne aj to vyhrať. Ja to neviem, ako oni hrajú teraz a vôbec nemám. Zase Simple na tej jednej pozičke. Všimajte, kde on tam čupí stále. Pozrite. Mne sa strašne ľúbi Coldzera, myslím hraním, nemyslíte si inak. No ak to tam takto zdôrazí, že nemyslíte si to inak, tak podľa mňa si myslíš o ňom, že je fešak. Nehovor mi, že si nemyslíš o ňom, že je fešak. Lebo si to tam zdôraznil, ak by si to tam nezdôrazňoval, tak logicky na to nemyslíš, vieš. Ale ako náhle si to tak akéby ukázal, že nemyslíte si inak. Je to fešak ten Coldzera, aj futbal vie hrať, počúvaj. Normálne, ty kokos. Počúvajte, Patrik mi napísal, že daj normál V model. Ja som napísal, že nie, že to je môj, ne? A teda povedal som, že nie. Viete, čo mi napísal ďalšiu vetu?
Daj aspoň normálny V-model. Takže on mi skrátil slovo normál na normálny a druhýkrát mi to napísal. Ja som pochopil, čo si napísal, hošku. A že prečo Rado nemá frajerku, no tažak, ale on to tak napísal, že mne, že... Chlapci, mne sa páči Koldzer a hraním, ale nemyslíte si, že inak. Chápeš? Kurva. Nie je mi dobré. No, ideme na to. Ešte 3 bodíky, nech mi vyndú moje predpovede a bude to easy. Moja mama je najkrajšia. No zas odtiaľ potiaľ. Moja mama je krajšia. Flamey beha bokom. Bararam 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 bararam. Ľudia, dneska si asi trejdem, teda nie, netrejdem si dneska, uvidím kedy. No koľko ti padlo bedne v Majorice? Zatiaľ za tento zápas jedna mi padne. Jedno bude mať za tento zápas, za overpass určite jedna padne. S určitosťou ti môžem to proste povedať. Idem si pozrieť na inventár môj. No zatiaľ mi nepadlo. Ale padne. Určite mi padne. Ja sa nebojím to povedať na rovinu. Ty kokos, če... Sabi, dneska M4 Hyper Beast za 17 eur. 18 totiž, 17. Aquamarin za 14. A Vipo za 22. Kurva! No tak toto som pre... Ockýš. Dneska bude za 20 VIP. Ojojoj, Shox! Škoda NBK. LOL! Ma plant! LUL! No, ľudkovia, teraz sa pozerajte. Majú... Eko. Dali Eko, takže budú mať ešte ďalšie 3. Kolem ktoré po tomto zápase. Majú teraz ešte 3 kola k dispozícii. Prvé, druhé, tretie. Nie, vlastne tretie budú mať asi nákup už títo navijáci. Takže dajú teraz 5. kolo a pozrite, zabrasne mi vyjde 6 kolov, 6 bodov dajú. Ockyško, vyhráš. Dneska vyhráš. Dneska mám, taký mám dneska pocit, že dneska to vyhráš. Aký máš názor na Krimzas F-tatiku? Veľmi nie je tu nejaký môj hráč, ktorého by som si všímal nejak. Ty přeješ Navi v tomto zápase? Hej, len chcem, aby dali G2 ešte 2 kola. Cheater jeden. Simple taká ofinka proste. Taký ukrajinský to chlapček. Jakú má ofinku? Nemá problémy s tým jak ja. Že musí si upravovať. Tak si dá, hodí na seba, má. No poďme. Teraz by mali mať už navíjací nákup. Takže poďte na to, chlapci. Už si dropla krabice? Nie. On sa točí, jebem na to, idem face, fajčiť. Kapela hrá už tam hore. Neviem, či dneska bude ETS. Dneska si dám si, tam on, nie, dneska asi nebude stream večer. Možno keď sa mi to bude cieť úplne, tak zapnem niekedy o 1 ráno, keď ešte, nezapnem, nebude dneska. Zajtra pokračujeme v streame, keď bude, pozrieme si Major nejaký, a tak, a zajtra dáme aj večerný stream. Hala Madrid, čau. Libedy. Lol, pekne, Eduardo. Pekne. 4 vs 4 situáčka. Minúta do konca kola.
Body. Nechcem ti nič hovoriť, ale podľa mňa si mŕtvý. Za... Sú nahitovaní, ale... Všetci majú málo HP. Guardia dá si tú Ačku. No. Dobre, 6. kolo a toto by malo byť posledné kolo pre oných, pre G2. Uvidíme teraz, či pôjdu nákup. Majú 2-4. Možno, že dajú force, nevieš, nikdy. Nedajú force, idú eko. Ja nechápem, jak môžu dávať s Famasom hlavy, však ja som nedal nikdy hlavu s ním. Marcel, ja tiež mám taký názor na to, ja nemám rád Famas ako zbraň, ale dá sa s tým naučiť. Ono keď to nefulám ti s ním a keď ideš normálne, tak sa dá dať pekná hlava, vieš. No majú Glocka. Teraz Guardian je s Glockom, no lebo šetri na VIPko. Pamätáš si, keď si hral za Esubu z... proti G2, hej. Tam hral ešte Scream. Tam ešte hral Scream vtedy, no. Ľudia... Oni to mali prehrať inak, popravde. Oni to fakt mali prehrať. My sme... hrali prvú mapu, cash, sme vyhrali 16-6. Nad G2 sme vyhrali. Nad G2. Normálne dostali na piču, jak nikto. A ďalšiu mapu prehrávali veľkým týmto. Na trejne nejak... Ja neviem. To bolo... vlastne neprehrávali, to bola vyrovnaná mapa, si predstavte. Druhá. Druhá bola vyrovnaná mapa, 11-11 to ešte bol stav. Hlava. Hlava. LOL! Ty kokos, no poď môj! 3 vs 3. Flamey. Ďalšia hlava, 3 vs 2 situáčka. 17 sekúnd máte ale, chlapci. 13 sekúnd máš, hošku. Plantuj chuju. Ečko priletí, nepriletí? Apex máš, ľudia, 10 000 má Apex za nekúpil lefusky. 10 000. A to je major, to je proste, to je niečo, kde sa vyhrávajú neskutočné peniaze. Toto ako mali dať. Ale Flamey, čo za dziga. Dobre, nevyšlo mi predpovede, no dobre, neviem. Stáva sa. Stáva sa. Ježiš, to čo ten, ježiš, ten Flamey, on nič, on má dajaké, či je, dajaké abečko. Chápeš, 10 000 má nekúpiť defusky. Jak ty? Dobre, ale ja nezarábam, hraním 15 000 eur. Len 13, chápeš? A, chápeš, ale oni zarábajú neskutočné peniaze na mesiac a normálne si nevie kúpiť defusky, kde má 7-6, najdôležitejšiu vec. Ježiš, škoda! Ja vidím zase dopredu, bože, prestaň, počkaj. Musím si zavrieť moje tretie oko. Už to je okej. Okay. Fú, za chvíľku to príde, ja to vidím asi nejakých 20-30 sekúnd dopredu, normálne niekedy. To je strašne na výču. Si sa zľakol. No vidíte, aká hlava. Toto je tá hlava, ktorú som videl. Mega dobre to bolo zahrané.
A ešte by jednu mohol dať. Napravo je. Ja každý kľudne pozera. Tam takto je, proste špagety si točí, vieš, špagety si točí na večeru. Niekto to tam proste... tak pozera, že jak to skončí tá situáčka, vieš, že proste jak to otvoria, jak to idú pomáhať. Rado si mi hovoril, že 16-6, však 16-7 som povedal. Treba počuť správne, keď poviem 16-6, tak ja tam dám proste také slabiky, ktoré nie sú počuť. Myslím, že si mŕtvý, Pato. A nie, počkaj, bo oni prehrajú to. Hrajte, na čo ste chují. Už je 2 vs 4, no dobre. Na čo to hrajú? Tento, CZ by mali spreč. CZ nemá formu, kedy na posledný, no pozri, ešte lahať by chcel. Kedy na posledný vyhrali turnaj. Robím si srandu, to bolo ironicky povedané. Gvardo, kúp Vipo a neser sa s nimi. Máš 3-6, no to je veľa, kúpiš teda. Ale môžete ísť na kúp čaje. 4-4-6, 4-4-0. Nie, idú na kúp, idú len pištolky, no čumiky, čumiky, čum. Nie, idú na kúp. Ťa, ako fakt je to vyrovnajú. 16-8 to skončí. Ja si myslím, že to skončí 16. Ja som si to aj od začiatku už myslel, že to skončí 16-8, ale som vám to nehovoril. Som naschvál hovoril iné čísla, 16-6, 16-7, ale tušil som, že to skončí 16-8. Nič, ale flamy sa od bremenia normálne tam zadziga a dá zase 4 pivom. Pozri, Flamy už čaká, on už len tak čaká, proste on tam naberá nejakú silu, normálne on olizuje tie solné stĺpy tam v tomto, vidíš, a teraz už príde narad Flamy. On tam normálne, on sa tam nejakými nahýli proste nejakými solnými tými a potom ide proste dáva najväčšie pecky na svete na bečku. Tak to bude. Poznám sa s Guardianom aj osobne, poznám. To si zapamätám do konca života, jak Guardian, som stal pri Guardianovi na IGMS-e a Guardo prišiel. Ja som sa k nemu neozýval nič ani, vieš, ja mal tam dosť veľa fanúšikov okolo, vieš, že nebudem tam jak mokrá 14, 13, 12, hej, že... Hej, ale ja som tam stál a on taký proste sám sa ma spýtal, že... No čo, Radko, jak sa máš? No čo, Radko, jak sa máš? Toto sa ma on spýtal, normálne vetu. A ja taký som kúkol. Normálne som si predstavil, že či, počkaj, že normálne som sa štípol. Normálne som povedal, že dajte mi facku, či nesnívam, vieš, že Guardo ma prvý oslovil. Easy. Inak, počúvajte, toto ma už začína vadiť. Toto ma už začína vadiť, to fasa. 12-9. Som sa naučil v metalovom klipe. 14-16 pre ako keď to otočia, tak no mej ľutujem Navi. Videl si ho, Guardo, teraz je všetko na tebe. Dávam ti všetku moju silu, ukáž, čo som ťa naučil. Ukáž, no neboj sa povedať, že kto ťa učil to hrať to CS-ko, Guardo, no ukáž, ako sa píkuje Ačko. A teraz pozrite sa, toto som ho ja učil, chat, pozrite sa. Mne to príde. Teraz Laco ukáže môj štýl hry. Sist. Hlava. Stále tu Laco, ja som ukazoval pár trikov, tipov, ako proste na to, ako byť lepší. A teraz z boku by mal zauradovať Laco za chvíľu. Z boku, počkaj, flashuj long, výborne. Kenies už vie, čo má robiť. Simple, veľmi kvalitný, už čaká. Apex a teraz už Guardian. Flamy z longu. Guardian! Vedľa! Kenies! Výborne, Guardian to zoomuje. Kenies, ďalší frak. Výborne! Tak som ho to učil. No, do piče. Ďalšie kolo, 12-10 to je, what the f?
prečo idú stále na to, na ten long, na to Ačko, keď to Bčko prešli úplne ľahko. To je strašné. Radov štýl pres. Že čupia zoomie tam ti inde, ale to ja to isté robím. Ja tiež asi takto sem tam zahrám, zoomiem inde, zabijajú ma z boku, zľava, zo zadu, z dola, ale spredu, kde zoomiem, nikto nič. Vieš. Zase idú Ačko. Neviem fakt, čo to sú za nápady. Chlapci, všimol som si, že sme prejebali strašne veľa kvôl za tečka. Poďme tam znova. Poďme tam znova, to je môj nový nápad, čo by sme mohli urobiť. Nechápem, prečo sa orientujú stále na tom Ačku. Vôbec. Kenies a VP boh. Boh s chočkom, hej? No, s chočkom môže byť. Zase idú, hej, nech ten CZ ide to píše. Hej, no. Ešte, ja im verím, že to dajú. No poď, Apex. Môžeš ho prekvapiť, Edward vôbec o tebe nevie. Má nožikom, nemáš veľmi pekne. Aim nemáš, nevadí. Vyhoď akačko, chod s nožikom, to bude lepšie. Už te, ojojojojoj, ale Kenny je ťa chráni. To je na tom tu najlepšie. Kenny je chráni z boku. Padol krabičak? Ale hovno, fakt. Nepadl, a... Však sú dvaja bochovia, no rado sme. No luliky, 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 lul, no konečne, 2-1, pekne, dva... Videl si? Ja som sa zľakol normálne, pekne, simple, konečne si to otvoril nejak. Konečne si niečo zahrali, pokče! Nechcel by si niekedy znova zahrať proti G2? Nie, a ty čo si, ty čo si myslíš, že ja teraz sem zahraj proti G2 a budeme len tak hrať? Nie, to sa, to je raz do roka taká príležitosť, vieš. Mám to pozerať cez CSGO alebo Twitch, aby mi padol box, to je jedno. Ukáž tabuľku. Keď si nestihol, tvoj problém. Ja som svinia. Že stragov simple, proste jeba. Edward 23. Rado, a ty si, jak ty Navi trénoval, tak im poda... Však kľúč, však oni to vyhrajú. Všetko, lebo... Ono, ja som povedal Guardianovi, keď som sa s ním rozprával, že Guardo, stále si spomená slova Rada, proste v prípade, keď bude sa cítiť byť úplne dole, proste, že sa bude cítiť, že to prehrávate, že fakt celý svet proti tebe. Normálne si spomená, dal som mu do podvedomia, proste zhypnotizoval som ho, a som mu povedal, že tie, určite, tie slova vám nepoviem, akých som mu povedal. A on si na to spomína teraz, vieš. Presne v týchto okamihoch, keď je to veľmi ťažké vyhrať. A dajú to. Ale zase idú na to Ačko, proste, chápeš? Vyšlo im na Bčku kolo, konečne išli B, no, no. Ježiš. Nič to nič. Horíš, Edward? Nehorí? Jak sa potešil, až vyletel. Ako ja neviem, prečo to robia. Guardian už na teba zabudol? Dík. A ja som sa celý čas tešil. Tak aspoň ja som na ňu celý čas myslel. Myslíš, že večer som ako zaspával? Vy síce nevidíte celú moju izbu, ale vy si myslíte, že tu nemám žiadne obrazy? Myslíte? Myslíte, že ja, čo som vypár, tak nemám svojich idolov? No mám, veru, že mám. Už nemám teda, keď si ma takto zradil. Na mňa zabudú. Počkaj, ale mne fakt vyšla slza, to pič. Mne fakt vyšla slza, kámeš. Ale ja sa neviem tak rozrevať, že neviem, normálne, ja to nemôžem robiť, čo si.
Lebo ja robím, že reviem a sa fakt rozrevím. Posledný inventár, mám taký pocit, že ti pala krabička, ja mám tiež tretie oko ako ty. Keď tam nebude, dám ti ban. Ale... môžeš si vybrať na jak dlho. Nemám tam krabičku, máš ban. Jaj, počkaj, ideme sa pozrieť, ako hrajú. Jedno výpol, tri pištolky, jedno akáčko. Som väčší optimista, ale môžem povedať, že to nedajú. Jaj bože, nedáte to chlapci, 13-12 proste, GG do PvP. Kým budete takto hrať, ak teraz, ale teraz idú na Bčko, keď majú slabý nákup. Ale išli tam s nákupom, dali to Bčko. Simple, poď, ukáž im to normálne. Ukáž, aký je v tebe diablik ukrajinský. Ojo, Juriki, nice, výborne, open na Bčku. Jak sa vám to darí tam na tom Bčo? Videl ho, skáka, dovoľ, to pome! Poď ešte jeden! Flamey! Štrnásť jedenásť pre Navi. Opäť Bčko dobité. Bam! Cicina obecná. Krasívie. Nice. Srdce, budeš aj hrať? Hej. Za chvíľku máme ísť proti SK Gaming zápas. Nie, dneska už len toto. Ľudia, dneska tak dlho streamujem, to je veľa, tak dlho som ešte nestreamoval za posledné 10 týždňov. To je nedobré toto. Ďalšie sa so mnou stalo. Dneska nejak fakt dlho streamujem. A ja som bol stále proste chlapec, čo behal po vonku. Stále. Proste stále. A teraz čo je zo mňa? Čo je zo mňa teraz? Prečo práve 10? Neviem, sú tak typov som si. Už mám chudí zvonku. Ten PGL sa už dívam 10 hodín a nic feels Batman. Ja tiež. Takých 10 hodín. Ja to vlastne hrajú o 12. No poďte chlapci, poďme na to. Majú dvojový. Kde to pozeráš, keď na Twitchi neukazujú dropnuté casey? Na GoTVčke to pozerám. Kenny S mu pôjde do mielitka, podrite sa. Nevošiel. Flash. LOL, pekná hlavička. Uj, jak im utiekol, chlapeček. Dobrý smok. Pekne. 4 versus 4 sú. Bombu majú dropnutú pred Bčkom. Ale vidíte, opäť na Bčku vyhráte kolo, idú Ačko. Opäť na Ačku už je jeden mŕtvý z nich. Na tom Bčku sú ľahko otvárateľné. Ja som bol jak dlho teraz ticho, ste to počuli? Ste to počuli, ja som bol dlho ticho. Ste to nepočuli? Ste to nepočuli, jak som bol dlho ticho. To bolo jaká jebáko. Fakt, ja som veľmi nerozprával, aspoň takých 30 sekúnd dobrých. Nice. 5 sekúnd. Skoro ho trafil. Wow. Kedy stream zajtra? Okolo druhej. Ale zajtra už asi pôjdem fakt von. Večer. Nevieme kde. Edward, teraz je odhodlaný dropnúť bipko. Za 3, 2, 1. Teraz už dropuje, pozri. Hopa, je to tam. Je to tam, Edwardis. Pekne. 14, 12 zase. Keď pojete Bčko, vyhráte kolo. Chlapci, ja byť ich coach normálne, tak by vyhrávali všetko. Ešte by som im dával aj morálnu podporu. Normálne morálnu podporu zo zadu, proste by som ich tľapkal. Normálne, predstavte si, že takú čapaka by som dal normálne Bardianovi, vieš.
dal mi dobrý frak a normálne tak... Ty, pekne! Normálne, si to predstavte. Ty kokos. By sa postavil, ak by tam na mňa začal nadávať, ty kokos. Takého, čo by bolo, tak počuť, vieš, normálne. CZ by dal nejakú peknú... Ten nedosal hlavu cez stenu až. No mene, CZ by dal nejakú peknú hlavu, vieš, normálne do boku by dal ako lúr. Bola by 2 versus 1 situáčka. Sám by bol CZ, vieš, dal by prvého a vtedy by sa... Jaj, pekne! A išiel by ďalej, vieš, aby... Nedal už toho posledného, lebo by tako bolo krk normálne celú hru, celý deň, celý život by už bolo krk. Lebo takto mal dozadu krk prehnutý. To by bola podpora, nie tam, čo títo tam, čo chodia, ruky založené. Ja keď kúkam, aký sa tak snažia byť taký dôležitý títo a piču platný sú vôbec nič. Keby... Ja nechápem, na čo tam sú vlastne v tých profesionálnych tímoch, tí... Neviem, vôbec. Spáva ti bedňa, ban chcem na 10 sekúnd. To je asi žiť. No, 2v3. Jau, ale ako som si čapol, teraz mňa bolia ruky, chápeš? Zoomuj, zoomuj, zoomuj. Ježišmária. Simple, simple. Už musí tam nadávať po Ukrajinci, po ukrajinsky. Normálne. Už to tam normálne ruské nadávky. Ide sa jovať Edvardík. Fakt, ja by som dal Kocúrovi také meno. Keď nie, zmáš to 3, 2, 1. Pekne, vedel som. Vedel som. Čo ja tu mám na tej nohe? Nedobre, dačo mám s nohou. Ľudia, normálne ja mám taký onek na nohe. Fajné tričko, máš díky. Cringe smiech. Prejde. Počkaj, moje tak teplo mi začalo byť normálne. Nejak teplo mi začalo byť, čo je, kto je? Flay, aj Flashy je v čete, no. Retard, tešíte sa, teraz sa netešíte, však ja sa teším, keď Navi vyhrávajú, ale keď robia úplne chujoviny, keď nevedia ísť nič simple, tak potom čo mám robiť, ako ja zase budem smiať. 16-14, ako keď 16-14 vyhrajú G2, ale čo som hovoril na začiatku, ľudia? Že môže to skončiť 16-14, pamätáte si, keď ste sa mi pýtali, že koľko typujem výsledok? Som povedal, že to môže končiť 16-14. Ten pocit, keď posere žolikový vták plešinu. To Slava raz tak ostral vták, no sme boli pri magistráte v Košiciach. Sme tam boli s kamarátmi. A normálne na bundu dvakrát sa mu to stalo. Raz v šaci, keď sme boli, a raz pri magistráte. Normálne, ale viete, aká je jeba taká veľká, ja neviem, čo to za nejaký... Ja neviem, čo to za labuť ho osrala, ale úplne proste neskutočné lajno. Viete, ak som sa smial, strašne to bol. Ja som bol strašne sa musel zatešil z toho. Konečne ste išli na to Bčko. Konečne. Už len fragy. Ty máš kamarátov? To len dvoch. Už som mŕtvý. Neskutočné line-u, prosím. No poďme, chlapci, teraz už držíme prsty, fakt normálne, poďme, trošku hype, ako sme, čo sme my? Sme Navi, čo chceme? Vyhrať, čo robíme? Prehrávame, ale to nevadí, teraz to môže všetko byť dobre, teraz to všetko môže byť, teraz je to neskutočne napínavé, 14-14, obidva týmy majú proste nákup, a opäť čo iné môžeme od Navi čakať, ako sa proste pliesť na ten long, kde dostanú, prvý frag, nech sa páči, Shox s VIPom, no to sme tu dlho nemali, Shox má prvý open a už sa postupne presúvajú na Upland s Edwardom, Shox to asi bude podľa všetko flashovať, Kenies je mŕtvý za 3, 2, 1, ajajajajaj, bum. Mohol som ďalej počítať, by to bolo Flamey, krásne, 4 versus 4 situáčka. Teraz si ukážte, že na čo tak trénujete proste toľko mesiacov, toľko rokov. Poďme, chlapci.
Simple Cica na aim. Máš jeden z najlepších aimov v Európe. Pamätáš si, keď ste ohadzovali sochu v Kieve? Jak si sa trafil každý jeden molotov? Tak poď, ukáž, ako to dokážeš teraz. No výborne, Simple, ty si kokot! Kokot! Poď Simple, ešte jeden naľavo, poď, ukáž, poď sa mu, poď! Škoda, veľká škoda. Ale 34 HP má NBK. Shox by mal byť mŕtvý za chvíľku. Jak odpadol Edward, jak by... Oni to fakt prehrajú. Koľko ešte sa hrá zápasov potom? Ja už nikdy nepozerám Major. Už nikdy. Ja som typol, že skončí 16-6 pre Navi a oni to otáčajú, je to 15. No podľa mňa teraz už týkoch, že normálne tam... Normálne v... Guardian v hlave si spieva také pesničky. Tak a zasi v dajaké ten Flamey, úplne proste nervy. Edward Sist tiež úplne, ty kokos. Normálne oni to otočia, chápeš? Simple už trieska po stole, hej. Guardo si už tam hovorí, že to čo našlo za enemy, zase najlepších hráčov proti nám. Sist tam sedí proste sám, taký smutný proste a sám sebe sebe, že... Čiže by som mal skončiť? Už to je zle zomno. Nemám fotku. Keď sme naposledy vyhrali turnej. No nech sa páči, open. Tak to normálne, že idem napísať status na fanpage, že omgvtfggvp. Navi, čo to je? Dáte pracec? Zajtra pracec, Navi? Proti nám, proti Eklot Gaming? Prosím! Kurva. 16, koľko bolo? Čo? Tu bolo čo? Kokos, na to ani nekúkám. Rýchlo to goučko vypínam, ľudia.